je super rýchly, je super silný, ale iba vo sne. Hej, nechajte ho! Kto si? Som Kick-Ass. V skutočnom živote sa každý kopanec počíta. Kto vlastne si? Ja som Hit Girl. Toto je Big Daddy. Kick-Ass. Red Mist. Oh, Doriči, to fakt bolelo. Sme superhrdinovia, milujú nás. Musím vyslať jasnú správu, že byť superhrdinom je zdraviu škodlivé. Tak ukážte, čo viete. Kick-Ass. Už dnes o 21.40 na Jojke.